OK, jedna kniha denne. Dneska si predstavíme knihu Donald Trump How to Get Rich. Dával som na Facebook 3 knihy, z ktorých som chcel urobiť research. Nakoniec som si povedal, že urobím trošku psychický stretching a trošku to posuniem ďalej. Urobím viac, ako som urobil včera. Keďže je sobota a mal som na to viac času, tak som si zobral knihu, ktorá je kompletne po anglicky. Jednak som si precvičil angličtinu a jedna kniha je veľmi zaujímavá. Má dokopy 80 kapitol, ako sám v prvej časti píše Donald Trump, tak má rád veci, keď sú rýchle, výstižné a priame. Presne taká je jeho kniha. Z týchto 80 kapitol, ktoré tam sú, každá je zhruba na 3-4 strany a jednoducho opíše to, čo o nej hovorí. Takže poďme hneď na to. Prvá základná vec je buďte generál. Rovnako ako generál, vy ste majiteľ firmy a trénujete svojich vojakov, teda generál trénuje svojich vojakov, vy trénujete svojich zamestnancov. Generál musí vidieť vyšší obraz, kdežto tí zamestnanci až tak dopredu nevidia. A posledná vec je, generál stále sa snaží nájsť tých najlepších ľudí, takisto aj vy ako zamestnanec, alebo ak s niekým spolupracujete, nachádzajte len tých najlepších ľudí, pretože najlepšie sa s nimi bude pracovať a budete naozaj spokojní. Dvojka, sústreď sa. Keď si pozriete video The Rock Johnson, Kračová skála z fitka z Pešte, tak uvidíte, že pri každej jednej sérii kričal focus, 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 čo znamená sústreď sa, takže sústredenie je naozaj dôležité, či už v biznise a celkovo v živote. A v tejto kapitole rozpráva o tom Donald Trump, ako bol v mínuse 9,2 miliard a keď sa prechádzal okolo bezdomovca, tak si uvedomil, že 9,2 krát je chudobnejší ako bezdomovec. Nakoniec sa z toho pozbieral, zase vyšiel na výslne a zase je tam, kde je. Tretia kapitola je o tom, rozpráva tu príbeh Williama Levita, ktorý v 50. rokoch 1953 tuším, predal svoju firmu za 100 miliónov a odišiel do dôchodku. 20 rokov nerobil nič, po 20 rokoch sa rozhodol, že sa rozbehol biznis, ten biznis mu stroskotal. Donald Trump hovorí o tom, ako bol na jednej koktejlovej party, videl Levita zhruba nejakých 5 dní predtým, ako zomrel a pýtal sa ho, ako sa má a Levit mu povedal, že Donald, nemám sa vôbec dobre, I lose my momentov, čo znamená, stratil som svoj moment. A v preklade to znamená to, že 40 rokov nerobil nič, zrazu sa chcel dostať do biznisu, pretože si myslel, že má peniaze, ale uvedomil si, že je to o viacerých veciach ako o peniazoch, takže nestráte svoj moment, snažte sa vždy byť proaktívny, aby sa nestalo to, čo sa stalo Levitovi a nakoniec napriek tomu, že zarobil 100 miliónov, zomrel, myslím si, že dosť nešťastný. A 5. pravidlo, nájdete si super asistentku. On má asistentku, volá sa Norma. V tejto kapitole vysvetľuje, ako ju trénuje ju tak, že jej zavolá, počúvaj, za 15 minút odchádzam, potrebujem toto hotové. Napriek tomu, že neodchádza, to takto robí a strečuje tým pádom tú asistentku a povedal, že za 95% úspechu vo svojom biznise vďačí práve asistentke, takže dosť zaujímavé. Tuším 5. je, pokiaľ chcete, aby vaši zamestnanci išli na plné obrátky, musíte im byť vzorom. Musíte takisto aj vy skoro sa ukazovať v práci, neskoro chodiť z práce, makať. Nemusíte vždy neskoro chodiť z práce, ale musíte makať, musíte mať zapálenie, aby tí zamestnanci proste vás vedeli nasledovať, pretože pokiaľ vy budete 5 hodín do týždňa v práci, tak nečakajte, že vaši zamestnanci budú 12-18 hodín denne v práci. 6. kapitola, položte si 2 základné otázky takmer každý deň a to je v tom, čo robím, niekto lepší ako ja a druhá je, čo chcem skryť, čo nechcem vidieť. Prvá je o tom, že stále by ste mali sa snažiť byť najlepší a stále dosahovať lepšie a lepšie výsledky ako konkurencia a tým pádom sa stane, že ovládnete ten priestor a nemusíte byť konkurencieschopní, lebo dominujete tým priestorom. A druhá je, čo nechcem vidieť, veľakrát prehliadame naschvál veci, myslíme si, že nás nedolapia, ale nakoniec práve takéto veci nás dolapia, keď neriešime svoje problémy, zväčšia sa a potom to môže byť devastujúce. 7. Warren Buffett. Donald Trump má takú zaujímavú záľubu, že každé 3 mesiace vyhadzuje 10% najhorších zamestnancov
a vlastne alebo teda vyjadruje sa k tomu, že to je veľmi dobre, pretože jeho zamestnanci makajú a sa boja, že budú vyhodení. Na druhej strane nestráca čas ľuďmi, ktorí by ho iba ukradali o čas a peniaze, takže asi nejak tak. Osmička, veľa sa pýtajte zamestnancov, čo treba zlepšiť. Zamestnanci vám dajú návrh na to, čo treba zlepšiť a vy jediní máte tú slobodnú voľbu, či to zmeníte alebo to nezmeníte. Takže vy sa rozhodnete, či ten nápad je dobrý alebo nie je dobrý, ale tí zamestnanci vám dosť pomôžu v tom ukázať, kde máte slabiny, čo by sa dalo zlepšiť. Deviatka hovorí o talente a vlastne silných stránkach a hovorí presne o tom, že celý svoj život buduje na silných stránkach a talentoch a slabé stránky na to nachádza ľudí, ako je napríklad tá asistentka, ktorá mu pomáha, takisto ostatní ľudia, ktorým vie, kedy má zavolať podľa toho, čo potrebuje. Desiatka, pre mňa veľmi fantastická veta, ak zabudneš všetko, čo vieš, naučíš sa dvakrát toľko. Naozaj je to o tom, máme veľmi plnú tú myseľ, a veľakrát si myslíme, že všetko vieme a pokiaľ by sme vyprázdnili ten tzv. Pohár mysle, tak možno, že by ste sa dozvedeli dvakrát toľko, pretože veľakrát to, čo si myslíme, že vieme, nás len brzdí v tom, aby sme niečo dokázali. 11. Brand yourself. V podstate to znamená buduj svoju značku a pekne to vysvetľuje na tom, keď postavil prvý mrakodrap, nazval ho Liberty Tower a po pol roku to zmenil na Donald Tower, a teda Trump Tower a vlastne stalo sa to, že od toho pol roka, keď to zmenil, začalo chodiť oveľa viac ľudí a ľudia si ho začali všímať, že aha, to je tvoj ten mrakodrap a jednak aj mrakodrap, to je ten Trumpov mrakodrap, tak tam sa poďme pozrieť. Čiže budujte svoju značku, rovnako buduje svoju značku Coco Chanel, Chanel 5, Rolls Royce, David Beckham a podobne, všetci budujú svoju značku a ľudia sú ochotní im platiť neuveriteľné peniaze za to, že sú to oni. Nemusia sa na nikoho hrať. 12. Inštinkt. Dajte veľmi si záležať na inštinkte a veľmi počúvajte svoj inštinkt, pretože to nie je o tom, že by to bola nejaká pretucha, skôr je to o tom, že váš mozog to skôr spracoval všetky tie informácie a vie presne, čo má robiť a vy do toho dávate niekedy trošku racionálne rozmýšľanie a strach a podobne, takže vlastne ten inšpiring vám veľakrát pomôže, mám ísť do toho, nemám ísť do toho, mám s tým človekom robiť biznis, nemám robiť s tým človekom biznis. 13. Optimista, ale čakaj to najhoršie. V podstate to znamená, buďte optimista, verte tomu, že všetko bude super a že všetko dobre dopadne, ale buďte pripravení na to, že ak to nedopadne dobre, tak automaticky hneď viete, čo máte robiť. A napríklad dajme tomu, keď bola kríza, tak Donald Trump vysvetľuje to, že všetci sa zbierali z krízy a on už presne vedel, čo sa bude diať, keď bude kríza. A vlastne rovnako ako Ferrari aj on zvihol svoj objem a svoj predaj o neuveriteľné peniaze, pretože keď bola kríza, bolo menej bohatých a tým pádom bohatí viac dávali najavo, že si kupujú Ferrari a Maserati a podobne. Takže všetky tieto luxusné značky, ako aj Trump, na kríze zbohatli, pretože presne vedeli, čo mali robiť a neznižovali ceny ako všetci ostatní. 14. Vyhýbaj sa podaniu ruky. Vysvetľuje, že podanie ruky trvá strašne veľa času zaberie a veľmi veľa ľudí mu volá, počúvaj, chcem sa s tebou stretnúť, chcem sa s tebou podať ruku a hovorí o tom, že jediný spôsob, kedy by každému podal ruku, kto chce, je v prípade, že by chcel schudnúť, lebo by v kuse, keď by jedol, tak by zavolal človeku, počúvaj, idem si s tebou podať ruku a nedal by si to jedlo, takže nie je vôbec zastanca toho podávať si ruku. Čo je celkom zaujímavé, detaily. 15 sú detaily, hovorí príbeh o chirurgovi, ktoré každé jedno ráno, keď behal, si predstavoval všetky detaily operácie, ktorá nastane a ktorú bude musieť riešiť a tým pádom sa stal veľmi významným a veľmi málo chybovosti mal a veľmi akože málo prípadov sa stalo, že by pokazil operáciu. Hej. Takže dávajte pozor na detaily. 16 storyteller. Predstavte si, že ja neviem, prečítate 10 kníh si zapamätáte nejaké úžasné myšlienky, nejaké úžasné príbehy a teraz stále, keď sa stretnete v nejakej skupine, ten príbeh poviete. Jednak vyzeráte pred tými ľuďmi zaujímavo, pretože hovoríte niečo, o čom nevedia. Druhá vec je, ľudia si vás začnú vážiť a začnú vás brať, takže aha, on niečom vie a vie o tých ľuďoch. No a posledné je, stanete sa obľúbeným v tých partiách a čím väčšej množstve partí ste obľúbení, tak tým ľahšie sa vám potom tých ľudí presvieča, aby s vami išli do biznisu a podobne, takže buďte dobrý storyteller. Vizualizácia. Na 80. strane knihy, kto by náhodou mal túto knihu,
necháva veľmi zaujímavé kvóty, alebo teda veľmi zaujímavé myšlienky, ktoré povedali iní ľudia a Napoleon Hill tam povedal, jak to povedal, generál má právo prehrať, ale nemá právo byť zaskočený. To znamená, môže sa stať, že prehráte silnejší super, porazí vás a podobne, ale nikdy nemali by ste mať šancu na to, aby ste ostali zaskočení. To znamená, vždy treba rozmýšľať tak, že akákoľvek možnosť môže nastať, čo je v podstate podobné ako buď optimista, ale čakaj to najhoršie. 19. Čítaj knihy o psychológii. Jednak sa dozvieš veľmi veľa o sebe a jednak sa dozvieš veľmi veľa o tom, ako ľudia rozmýšľajú a vieš potom predvídať ich kroky. Takže Nietzsche a Freud, veľmi zaujímavé knihy. Osobne som čítal jednu o 25 bázach, ako ľudia rozmýšľajú, fakt super kniha. Treba sa k nej vrácať, treba si uvedomovať, že ľudia rozmýšľajú na základe nejakých podnetov. 20. My ego. To znamená my ego, chci mať veľké veci, chci mať pekné auta, krásne ženy. Fantasticky to vysvetľuje na jednom príbehu Tai Lopez, ktorý to nazval nudista budista, a je to presne o tom, že pokiaľ príjete do party a poviete človeku, vieš čo, ja by som chcel byť nudista, tak ti povedia, OK, pôjde, akože pár ľudí sa začuduje, ale väčšinou ľudia ti povedia, dobre, chceš byť budista, nie je problém, buď nudista, v pohode. Ale keď príjete za tým človekom o týždeň a poviete mu, vieš čo, ja by som chcel byť buddhista, nudista, tak už si povie o vás, že ste úplný magor. Čiže stále sa držte nejak v hraniciach, stále si uvedomujte, že nežijete v pralese, žijete v normálnom svete, treba vám aj peniaze, treba vám aj ego, aj všetky tieto ostatné veci. 21. Kritika. Z kritiky sa dá veľmi veľa zistiť, ale je dôležité si zapamätať 3 veci. Prvá je potrebné si uvedomiť zdroj, to znamená, kto vás kritizuje. Či človek, ktorý vás kritizuje, si niečím prešiel, alebo to je len úplný idiot, ktorý doma sedí a nad ničím nerozmýšľa, len nad tým, ako vás hodiť. Fantastický príklad je napríklad, keď vám niekto, keď ste vegetarián, kto nikdy vegetariánstvo neskúsil, povie, že to je nezdravé, nebezpečné, otrasné a neviem čo podobne. Áno, človek, ktorý to vyskúšal, môže vám povedať, zažil som toto a viem vám povedať, toto je pre mňa lepšie. Ale reálne rozmýšľajte nad zdrojom a preto veľmi sa nezaťažujte, keď príde nejaká nezmyselná kritika. Druhé je, nakoľko je tá kritika dôležitá, to znamená, nakoľko to rozpráva niekto, kto vám môže poškodiť, alebo koho. Či napríklad, keď vám v novinách vystavia kritiku, tak je veľká pravdepodobnosť, že ľudia to budú čítať a môže to poškodiť vaše meno. Čiže to je dôležitá kritika. Ale keď ide o kritiku, že ja neviem, vaša frajerka vám rozpráva, že proste to, čo robíte, by ste nemali robiť, tak môžete ju počúvnuť, nemusíte ju počúvnuť, nie je to až taká kritika, že by ste sa z toho museli zblázniť. A posledné je, čo tou kritikou chce dosiahnuť. Vysvetľuje prípad Simona Cowella, ktorý je vlastne tvorcom celého American Idol a hovorí presne o tom, že tento človek je síce kritický, ale chce pomôcť tým spevákom a chce z nich vybudovať veľkých spevákov, aby on ako producent mohol zarobiť a aby boli obidve strany spokojné. Má toľko zarobené, že naozaj nemusí rozmýšľať nad tým, že by len zarobil, takže vyslovene ide mu o dobro tých ľudí, aby sa im dobre spolupracovalo. 22. Urob si domáce úlohy, test príde tak či tak. Či si urobíš, či si neurobíš domáce úlohy, test príde. Každý deň máme určité aktivity, ktoré by sme mali robiť. Mali by sme sa starať o svoje zdravie, o svoje telo, učiť sa, venovať sa klientom, venovať sa zákazníkom, čítať najnovšie výskumy a tieto všetky domáce úlohy si treba robiť, lebo tá skúška príde. On prirovnáva skúšku k uhorkovej sezóne, kde v podstate je obdobie, keď ostatní nezarábajú. On zarába, lebo si urobil svoje domáce úlohy už predtým, ako prišla uhorková sezóna. 23. Fantastická myšlienka. Bol v Japonsku s jednou pani a rozprával sa s ňou a pani mu povedala, že veľmi úspešné dievča mu povedala, že nauč sa lekciu o ping-pongu. Ona keď sa učila, študovala na vysokej škole, jej brat stále hral ping-pong. To znamená, ona bola v jednej miestnosti a vždy počula, ako sa udiera raketa do loptičky, ako sa odráža a podobne. A tak často to počula, že až vedela, kedy dal brat smeč, kedy spadla loptička zo stola, kedy nespadla. A vlastne vysvetľuje o tom aj Warren Buffett, teda Donald Trump si zrobil z toho svoj príklad. A to znamená, vždy poznajte tak hru, že budete vedieť, čo nasleduje. Niekedy sa to nedá, ale vo veľa prípadoch viete, že pokiaľ sa toto udeje,
bude nasledovať toto. Pokiaľ toto sa spraví, bude nasledovať toto. Zase dávam to veľa času, aby ste sa vyzbierali, pokiaľ sa stane nejaká veľká tragédia, alebo máte viac časov ako konkurencia, ktorá bude rozmýšľať nad tým, čo má robiť a zaberie jej to určitý čas. 24. Sebereflexia. Jedna z najdôležitejších myšlienok, ktoré za celú knihu som prečítal. Donald Trump, Abraham Lincoln, Bill Clinton, Mark Girassa, Jan Milfait, všetci títo úspešní ľudia mali vysokú hodnotu sebereflexie. To znamená všetci, Donald Trump napríklad trávi 3 hodiny denne tým, že sebereflektuje to, čo urobil za minulý deň, čo urobil dobre, čo urobil zle a snaží sa učiť svojich chýb a snaží sa učiť na svojich úspechoch. Takže sebereflexia je dosť dôležitá, treba si uvedomiť. A napríklad pri mojom prvom videu som si všimol, že veľmi mykam rukami, dokonca mi viac ľudí napísalo, že mykam rukami, tak snažím sa držať niečo v rukách, snažím sa mať ruky nižšie, aby nebolo vidno, že s nimi pohybujem. Je to sebereflexia, môže vám pomôcť, môžete si všimnúť, aké veci robíte, aké slova používate a všetko toto vás môže dostať niekam ďalej. A 25. Veľmi, veľmi dôležitá vec a naväzuje na moje pravidlo zákon 33%, kde 33% sa venujete ľuďom, ktorí sú nižšie ako vy, 33% ľuďom, ktorí sú na vašej úrovni a 33% sa venujete ľuďom, ktorí sú 10-20 rokov nad vami. Jeho pravidlo 25 v ňom sa píše stay with winners, to znamená ostan s víťazmi, buď stále obklopený ľuďmi, ktorí vyhrávajú, budeš sa mizerne cítiť, že si prehral, budeš sa mizerne cítiť, že nie si tam, kde oni sú a to, čo oni dokázali, proste bude ťa stále motivovať. Takže asi nejak tak. Donald Trump, veľmi, veľmi zaujímavá kniha, veľmi priama, rýchla, žiadne omáčky, vyslovenie jeho myšlienky, jeho názory. Nečíta sa ťažko v angličtine, fakt sa číta táto kniha ľahko. Takže myslím si, že pokiaľ by ste iba týchto 25 vecí dodržiavali, tak ja osobne si myslím, že zažijete veľký úspech, lebo všetko sú to naozaj múdre veci a možno, že len keď polovicu z toho začnete robiť od zajtra alebo od pondelka, tak sa udejú veľké veci. Na záver by som chcel povedať, zajtra nebudem robiť žiadny review, práve kvôli tomu, že nedeľa je pre mňa offline deň, to znamená, nie som na nete, nie som na telefóne, teda snažím sa nebyť na telefóne, aj keď to nevždy vyjde, snažím sa nebyť na Facebooku, na Instagrame, na LinkedIne, nikde a snažím sa byť čo najviac s priateľkou, s obsom, v prírode, s knihami a s rodinou. To znamená, je to deň, kedy mám takú, jak sa hovorí, psychohygienu, chodím do prírody, behám, sedím v tichu a podobne. Takže zajtra určite nečakajte žiadny review. Každopádne ďakujem veľmi pekne za 80 videní, som úplne nadšený z toho. Dneska ráno som dával na Facebook, že mám 70 a že som z toho hotový. Je to nakoniec, myslím, že 81 alebo 82 videní. Fakt super, ďakujem veľmi pekne. Som rád, že vás to baví, som rád, že to sledujete. No a nemám čo ďalej povedať. Fakt som rád. Držte sa, buďte každý deň lepší ako ste. Každý deň robte tzv. Psychický stretching, aj fyzický stretching, to znamená, choďte trošku ďalej ako deň predtým, buďte trošku lepší, čo sa týka fyziky, ale takisto, čo sa týka psychiky. Mohol som kľudne zobrať dneska slovenskú knihu, zmaknúť ju za 2-3 hodiny, urobiť research a dovidenia. Namiesto toho trošku som sa stretchol, zobral som knihu, ktorá je po anglicky. Zistil som, že som celkom dobrý v angličtine, že mi netrebalo až tak veľmi slovník, naučil som sa nové pojmy a napríklad túto knihu som nezohnal v slovenčine, takže je dosť veľká pravdepodobnosť, že budem jediný, rovnako ako iné knihy, ktoré som čítal v angličtine, o ktorých budem robiť review. Takže zase som trošku bližšie alebo trošku ďalej ako konkurencia. A celkom ma to teší, celkom ma to baví a hlavne vy dostali ste research, ktorý nikde inde nedostanete a garantujem vám, že ho nikto v slovenčine určite nerobil. Takže majte sa krásne, ešte raz ďakujem za pozornosť, držím palce, užite si sobotu, užite si nedeľu, vyskúšajte offline deň a vyskúšajte tieto rady, ktoré som dal. Mimochodom všetky budú na Instagrame Bažalík. Môžete si tam pozrieť aj ostatné knihy, kde sú jednotlivé myšlienky vypísané, nejaké otázky a môže vám to celkom pomôcť. Zobrať si Instagram, ku tomu si zobrať YouTube, urobiť si nejaké poznámky. Pre tých, ktorí si robíte poznámky, je tam naozaj veľa zaujímavých vecí a hlavne táto kniha 25 myšlienok, myslím si, že minimálne keď budete používať
10 z týchto 25 myšlienok, tak váš život sa úplne zmení a bude o niečom úplne inom. Takže majte sa krásne, ahojte, dobrú noc.